Počuj. Čo? Zostaneš dnes v noci v škole? Nie. Mama a jej frajer so Sadrovým ksichtom chcú, aby som bola s nimi. Môj nevlastný otec a nevlastná sestra. Čo povieš? Nie je to trochu šibnuté, Diego? Prosím ťa. Buď na Miu dobrá. Je smutná kvôli Miguelovi a trápi sa. Láska je to silnejšia ako ja. Ako inak sa zabavím, ak nie na nej? Ak ťa to požiadam, budeš sa k nej správať slušne? Možno. Ako ma chceš presvedčiť? Nie, to nestačí. Nestačí? Roberta, pohni si, chcela by som sa ešte zastaviť za Miguelom. Áno, hneď idem. Idem, len chvíľku, počkaj, už ma skoro presvedčil. Kde sme skončili?